Dobre, takže 2 týždne ubehli ako voda a my sa poďme porozprávať o tomto telefóne iPhone 15. Takže v tomto videu si pozrieme nejaké postrehy, ktoré som mal, keďže iPhone 15, ako som hovoril vo videu, ktoré môžete vidieť tu na, takže si ho určite pozri. Je to môj historicky prvý iPhone. Nikdy som nevlastnil žiadny iPhone a iPhone 15 je teda prvý telefón, ktorý vlastním. A dneska sa poviem pozrieť nejaké plusy, mínusy, ktoré som na tomto telefóne našiel. Môžeme ísť na to. Pre nás chcem povedať, iPhone 15 je neskutočne geniálny telefón. Vo všetkom, čo proste má, fotky robí úplne parádne, je to niečo geniálne. Naozaj, fotky a videá u iPhoneov sú neskutočne dobré. Tá kvalita aj nočných fotiek ma extrémne prekvapila, na to, že to je základný model iPhone 15, tie nočné fotky vyzerajú extrémne dobre. Ten zoom je dostatočný, si myslím, pretože 15-sobný zoom, povedzme si, nie je hocikto využije, a tak si myslím, že taký dvojkový zoom je asi ideálny vo všetkých veciach. Ďalšie plusko by som dal určite na USB-C a vyťahovanie súborov, pretože tým, že vlastne už tu máme USB-C, je oveľa jednoduchšie vyťahovať veci z iPhoneu do počítača, prípadne do iných vecí, a je to veľmi pohodlné. Naozaj je to niečo, čo veľmi pomáha, hlavne nám tvorcom, a je to niečo, čo som uvítal. Prvýkrát to však nefungovalo, hej, proste úplne blbo všetko, úplne tento telefón, nechápem čo robil, ale už to teraz funguje všetko krásne a myslím si, že je to veľmi jednoduché. Proste si napojíte telefón, otvoríte si aplikáciu iTunes alebo otvoríte si fotky, pretiahnete si súbory, to je všetko, čo treba spraviť. Je to jednoduché, žiadny problém v tom nie je to perfektne vymyslené. Taktiež kvalita obrazu je úplne geniálna. Naozaj, ja som človek, ktorý pozeráva aj filmy na telefóne a myslím si, že tie videá, tie filmy vyzerajú parádne. S tým displejom to je niečo neskutočné. 60 Hz ani som si nevšimol, že nemám, pretože iPhone robí neskutočne jednoduché animácie, takže je to veľmi pekne urobené. A vôbec si nevšimnete, že nemáte 60 Hz. Ak ste mali 120 Hz iPhone, tak do 3 dní si zvyknete, to mi verte. Každopádne povieme na minusy, ktoré ma trošku štvú pri tomto telefóne. A jedným z nich je prehrievanie. Určite ste to postrehli, že to písalo veľmi veľa ľudí, recenzentov alebo stránok, že iPhone 15 sa prehrieva neskutočne. A je to pravda. Keď nabíjam tento telefón, tak je veľký problém udržať mu dobrú stabilnú teplotu. Neviem, prečo to deje, absolútne nechápem. Je to niečo, čo sa nedá ovplyvniť, asi jedine softvérom, ktorý tam budú dávať nový iOS. Ale aj tak si myslím, že je to veľmi veľké mínus, ktoré tu je. Pretože ten iPhone, povedzme si úprimne, 1000 eurový telefón je niečo, čo nechcete, aby sa vám prehrieval. Už len tým sa vlastne kazí kvalita komponentov, vodoodolnosti a podobných vecí, a tento iPhone sa dosť prehrieva pri nabíjaní. A aj pri vyťahovaní niektorých dát. Ja keď som vyťahoval dáta, ale nie je cez normálne USBčko, vtedy sa vám telefón samozrejme nabíja. Ale normálne som si dáta uložil na iCloud, tak sa ten telefón proste prehrieva. Neviem, čím to je, nedá sa to nejakým spôsobom zmeniť. Musíme počkať iba na Apple. To je veľké mínus, ktoré som pri tomto telefóne našiel, to je prehrievanie. A ďalší mínus, ktoré tu je, tak je veľmi divná a pofiderná kvalita mikrofónu. Ten telefón má perfektný mikrofón, nebáme sa, čistúčky, úplne perfektný. Je tu problém, ktorý som postrehol asi 4 dní dozadu. A to je to, že ten telefón šumí. Jemu šumí mikrofón. Veľmi veľa ľudí mi písalo, že to bude pravdepodobne problémom, čo sa týka iOS, pretože vlastne iPhony, ktoré výjdu, nové iPhony, tak majú väčšinou takéto problémy, buď s prehrievaním, baterka vám klesne zo 100% na 90, aj neviete jak. Všetko je proste chyba softvéru, ktorý sa opraví. No ale tu je ten problém, že vlastne už som aktualizoval iOS a stále mi to trošku šumí, ten mikrofón. A to u telefónu za 1000 €, opakujem, nechcete. Áno, možno si poviete, no tak trošku šumí, vedia čo. Ale je to niečo, čo by ste u iPhoneu a u najnovšieho iPhoneu naozaj nečakali. A myslím si, že je to veľmi veľké mínus, čo Apple spravilo, že to nepovedalo na rovinu, že tam sú tie chyby s prehrievaním, s mikrofónom, občas aj fotoaparátom, ktorý v podstate šumí, ale on sa za sekundu ako keby, neviem čo sa stane, ale on sa keby tak pritucne a vtedy sa začne normálna fotka, vtedy už prestane šumieť. To je ďalšia chyba, ktorá tu je. Tie fotky sú veľmi zvláštne. Neviem prečo, ale niektoré fotky proste šumejú, aj keď mám normálne jednotkový zoom, všetko kvalitné, tak dokým ten telefón ako keby zaostrí na tú fotografiu, tak šumí. A ja neviem, prečo to sa tu deje. Pravdepodobne je opäť chyba v softvéri, ale obávam sa toho, že iPhone 15 majú veľa problémov. A obávam sa toho, že ten užívateľský komfort, ktorý nebude až tak príjemný ako u iPhone 14 alebo u iPhone 13.
pretože Apple veľmi veľa vecí utajil. A tomuto ja fakt nerozumiem. Celkovo sa však jedná o kvalitný telefón, výborne spracovaný. Vidíte, že ja mám na ňom tiež ochranný kryt, ktorý som si tam dávať nemusel, lebo ten telefón je veľmi pevný. Padol mi už niekoľkokrát, nič sa mu nestalo, nemá žiadne známky toho, že by bol nejaký opotrebovaný alebo niečo. Ale príde mi, že je ten kryt nejakým spôsobom nutný, už len s tým, že ja som človek, čo mu furt padajú veci z rúk a som rád, že ten kryt tam mám. Ten kryt vyzerá elegantne, vyzerá celkom pekne. Ten iPhone je proste väčší, mohutnejší a je to dobré. Je to pekný kryt. Zároveň je tu už jedno mínus, ktoré asi nebudete so mnou súhlasiť, ale je to extrémne ľahký telefón. Naozaj, ja čo som držal S23 Ultra, čo som mal Huawei P40 Pro v rukách, tie telefóny fakt mali váhu, že to sú fakt veľké telefóny, veľmi veľké kvalitné telefóny. iPhone 15 je veľmi jednoduchý a ľahký telefón. A možno si poviete, áno, to je super, nie? Že iPhone je ľahký telefón, však aspoň mi nepadajú gate, napríklad keď mám iPhone proste vo vačku a tak. Ale on sa naozaj zdá, že to je proste hračkársky telefón. Že to je proste telefón, ktorý je hračka pre deti. Pritom je to naozaj najnovší iPhone, ktorý nepatrí podľa mňa do rúk deťom. Pretože tam sú veci, ktoré jednoducho deti mať nemajú mať. Jo? Sociálne siete sú od 13 rokov. Od nejakých 13 by som ten iPhone plánoval, ale inak skôr nie. A iPhone fakt znie ako hračka, ktorú proste dáte dieťaťu, aby sa s ňou hrálo, preto je to iPhone. Neviem, je to také zvláštne celé. Ako plusko by som uviedol určite nabíjanie. Nabíjanie tohto telefónu je veľmi pohodlné a myslím si, že aj pohodlnejšie ako iPhone 14 Pro, ktorý som v podstate mal týždeň, mal som iPhone 14 Pro týždeň, nabíjal sa mi z 10% na 100 za nejakú hodinu 10 a tento telefón sa mi z 10% na 100 dobije za necelých 50 minút. Čo je veľmi individuálne u každého, lebo samozrejme to záleží aj o baterky. Stále je to nový telefón, takže tá baterka je tam úplne nová a môže sa to zmeniť časom. Ale čo som si všimol, tak ten telefón sa veľmi rýchlo dobíja. To je veľmi veľké plus, ktoré ja uvítam, pretože je to perfektné. Je tu však jedna vec pri nabíjaní, ktorá ma štve. A to je bezdrátové nabíjanie. Tento telefón, neviem prečo, ale jednoducho bezdrátové nabíjanie s ním nejde dokopy. Jediné, kde to bezdrátové nabíjanie trošku ide dokopy, tak je už samozrejme u oficiálnej Apple bezdrátovej nabíjačky, ktorá funguje relatívne dobre. Ale aj tam som našiel problémy s prehrievaním, ktoré sme si tu už rozprávali. Každopádne s bezdrátovými nabíjačkami do auta, ako napríklad Fixet alebo ostatné nabíjačky, ktoré sú do auta, tak ten telefón proste nespolupracuje. Ten telefón sa proste prehrieva. A ja neviem kvôli čomu to furt je a veľmi ma to obmedzuje v mojom užívateľskom zážitku z toho, že napríklad idem autom, potrebujem mať takto telefón, aby som si mohol napríklad nastaviť navigáciu alebo púšťať si hudbu takto cez telefón. Nejde to, pretože ten telefón tak prehrieva, že aj nejde chytiť. Proste ja nechápem, čo s ním je. To sú veci, ktoré u 15 ma štvú. Samozrejme opakujem, kvalita fotiek neskutočná. Mikrofón okrem toho, že trošku šumí, je perfektný. USB-C dokonalá vec. Veľmi veľa ľudí vravelo, že ten prenos dát bude pomalý. Mne sa nezdá, ja som preniesával 10, 20 gigové, 30 gigové videá a ten telefón to zvládol za, čo ja viem, 3 minúty, 2. Ja viem, že keby som mal pročko, tak to zvládne za 30 sekúnd. Ale proste nechám si tú minútu, 2 viac, ale s tým, že ušetrím nejakých 200-300 eur. Takže ja som spokojný v tomto. Tá rýchlosť není vôbec taká zlá, ako niektorí sa báli a prezentovali. Jo? Mimo toho si myslím, že ten telefón je úplne dokonalý vo svojej proste perspektíve telefónov. Určite si ho nechám a myslím si, že iPhone 15 mi dokonalo poslúži rok. Potom sa pozrieme na iPhone 16, ak bude dobrá, predám 15, kúpim si 16. Ak nebude niečo nové, nechám si 15. Myslím si, že to softverom všetko opravia, čo som vravel, mikrofón, prehrievanie a tak ďalej, ale myslím si, že by ste to mali vedieť predtým, než si kúpite iPhone, pretože je to dôležitá vec mať na pamäti, že tento telefón má aj mínusy, nemá len plusy, čo sa samozrejme dá očakať. Ale takéto mínusy sa fakt nerobia a hlavne sa vždycky priznávajú. Apple, prečo? Dobre, to bude teda všetko, čo som vám chcel povedať. iPhone 15 je teda dokonalý telefón. Myslím si, že je to telefón, ktorý si zaslúži určite minimálne obdiv od ostatných značiek a ostatných ľudí, pretože naozaj je to telefón, ktorý je perfektný, je kompaktný, má výborný foťák, výborný mikrofón, výborný výkon, ktorý je v ňom, ale má tam aj tie mínusy, ktoré som povedal, preto si na to treba dávať bacha, pokiaľ také niečo robíte, že si idete kúpiť iPhone 15.
tak si na to dávajte pozor. Dobre, ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže ďakujem moc, že ste si to pozreli, nezabudnite like, odber, pomôžte mi do 1000 odberateľov, do môjho cieľu na YouTube, ktorý mám, takže zdieľajte toto video a budem veľmi vďačný. Sociálne siete moje máte v popise, určite mi tam dajte follow aj na Instagram, aj na TikTok, na TikTok natáčam. Na Instagrame postujem nejaké veci ohľadom môjho života, ohľadom toho, kedy bude nové video a tak ďalej, takže si to určite nechajte uísť. Majte sa pekne, už som s vami Freak a čaute.